Ja som sa o plamienku dozvedela vďaka vlastne nemocnici, kde nám teda dcérka zomrela. Bolo to v čase Vianoc, kedy to bolo pre mňa veľmi ťažké teda. A aj keď som človek, ktorý ťažko žiada o pomoc, tak som cítila, že toto sama nezvládnem a dúfala som teda a s maličkou nádejou som sa na vás teda obracala, že by ste mi vedeli pomôcť, za čo som vám teda neskutočne vďačná. Spomínam, keď som prišla prvýkrát do plamienka ku vám, tak bolo to naozaj veľmi silné. To bol vlastne čas, kedy sme si mali mi Viktorku priniesť domov a namiesto toho som teda prišla sem a bolo to veľmi silné, veľmi náročné, kedy som nevedela ako ďalej, ale vďaka práci vašej pani psychologičky som tú cestu našla. Ja som chodila na individuálne sedenia pani psychologičke, čiže sme sa viac menej zhovarali medzi 4 očami a vždycky sa ma spýtala, ako sa mám, čo sa udialo za ten čas, čo sme sa nevideli, čiže čokoľvek ma trápilo alebo čokoľvek ma vtedy zaťažovalo, tak ma vypočula. A hovorím, naozaj tie prvé sedenia boli naozaj preplakané. Kopa výčitiek, proste nezodpovedané otázky, na ktoré sme spolu hľadali nejakým spôsobom odpoveď. Také najsilnejšie, jak pre ňu, tak aj pre mňa bolo napríklad práca s hlinou. Nakoniec vlastne sa mi z tej hliny napríklad podarilo vymodelovať srdiečko, ktoré bolo samozrejme určitým spôsobom nejak popraskané. Keď sa na ňo pozriem, tak proste si spomeniem na to všetko, čo som v ten deň, kedy som ho vytvorila, cítila. Plamienok mi pomohol asi v tom, že vidieť znovu nádej v tom živote, že aj keď je teraz tá cesta na začiatku ťažká, tak dá sa žiť ďalej, aj keď to bolí a je to náročné a nestrácať samu seba. Keď som si prvýkrát sadla k vašej pani psychologičke, že som nevidela tú cestu, kade životom bez dcérky alebo bez detí v podstate ísť. A teraz ju vidím. Ja by som chcela akurát vyjadriť veľkú vďaku. Naozaj celému plamienku a aj pani psychologičke, ktorá som ňou trávila ten čas. Naozaj veľmi veľké ďakujem všetkým.